Babi vie, že aj keď s ňou vždy nesúhlasím a nechodím za ňou každý víkend, nie je to preto, že mi na nej nezáleží. Ona si uvedomila, že moja vnučka má vlastnú hlavu a múdru. Keď sa dá, príde. Som hrdá na to, kto z nej vyrástol. Ona je moja pýcha. Dajte jej najavo, ako veľmi je pre vás výnimočná. Vyberte jej dokonalý šperk na amavel.sk. Amavel.